Toto video zobrazuje realizáciu hladenej techniky s trblietavým efektom. Povrch je upravený omietkou Baumit Style Top so škrabanou štruktúrou a 2 mm zrnom. Potrebujeme k tomu murárskú lyžicu, nerezové a plastové hladidlo. Na začiatku materiál premiešame. Omietku Baumit Style Top nanesieme nerezovým hladidlom a stiahneme na hrúbku zrna. Zvyšný materiál odstránime. Následne po nanesení povrch rovnomerne zahladíme plastovým hladidlom a povrchová úprava je hotová. Po zaschnutí môžeme na povrchu vytvoriť pekný trblietavý efekt pomocou Baumit Glitter. Na nanášanie použijeme striekaciu pištoľ. Materiál striekame krúživými pohybmi. Po zaschnutí vymizne mliečny nádych a nátier ostane transparentný. Baumit Style Top v intenzívnych farbách Baumit Life. Imitácia dreva pomocou farieb Baumit Lazur. Baumit Glitter Rainbow. Betónová optika s nátierom Baumit Lazur Mystic. Baumit Metallic Titan. Baumit. Myšlienky s budúcnosťou.